to bude zaujímavé. Dobrý, prosím vás, býva tu slečna alebo pani Zuzana Malíková? No býva, ale ona nie je doma. A to je vaša dcéra? Dcera, hej. Dcéra? Ona si prijala takúto deku. Na jednej akcii Sviečka pri Ani. Môžete to ísť zobrať, my je to tu necháme. Sekundu. Teraz pred chvíľou odišla. Áno? Ja som aj volal, asi nemá telefón, číslo by A to čo, mám iba zobrať? Áno, to bola z akcie Sviečka pri Ani, ktorý organizoval Patrik Roma a teraz tie priania plníme. Niečo spomínala, hej. Tak, nech sa páči, dúfam, že Dobre, vďaka, jej poslúži. A chcem sa vás pýtať náhodou, neviete, či má kamarátku z Varína? Áno. Áno? Lebo ona si asi prijala tiež takúto deku a nemôžeme sa jej dovolať. A zrovna išla ku nej teraz. Išla ku nej. Sme sa obišli, kebyže to nájdeme skorej, tak by sme možno ju zastihli. Môžeme vám tu nechať? Dáte ju aj? Môžete. Dáte ju aj druhú deku? No, dobre, že sa to nedá. Takže nech sa páči, Dobre. druhá deka ide do Varína. Dobre, 1 € si odovzdám. Dobre. Nech poslúži. Majte sa krásne. Ďakujem, Dovidenia.